Takže vítame vás na Karpčo v Trenčíne a sme sa tu zišli vo štvorici, nie po opici, ale tentokrát ešte zatiaľ pred, aj keď už to je tak natenko. Aby sme vám predstavili novinky z spoločnosti Starbytes, za ktorú chytáme už zo pár rokov. Tuto by som nechal prehovoriť k tejto téme seniora, ktorý bol oboznámený s jednotlivými štruktúrami a zloženiami našich nástrah. Senior. Takže je, prvá novinka je z rady probiotik, anglické verzie, ktorú Smith skladal. Je to broskyňa, mango, butyrik, čiže kyselina maslová. Na jar, jeseň to bude topka. Takže kto chce veľmi voňavú guličku, toto je presne pre vás. Druhá novinka je z rady konceptu. Je to NFS-ko, je to múčka zo sladkovodného raka. Sú to škeble, čiže je to naozaj gulička, ktorá je vhodná pre vody, kde je tej prírodnej potravy naozaj veľa. Takže treba si ešte prísť pozrieť, zajtra ešte otvorené, zajtra sme tu, treba si pozrieť, ovonať. Čiže mango, jedna vec, probiotiková, NFS-ko, druhá vec, rady koncept. Základný rozdiel medzi týmito dvomi nástrojmi je v tom, že toto je skôr na rýchlu rybu, toto je na dlhodobú rybačku, je to skôr s prímesou soli, než nejaká sladká nástraha. A toto je presný opak, toto je skôr tak 2-3 hodiny, keď jete na ryby, aby ste rýchlo zaujali veľké množstvo rýb na svojom lovnom mieste. Čiže milí priatelia, radi by sme vám predstavili pre tento rok absolútne novú vec a novú edíciu kompletnej kolekcie camo verzií jednotlivých doplnkov pre rybačku, ako sú tu zipsovateľné saky cez jednotlivé beky na bižutériu, beky na kompletný sortiment. Tomuto hovoríme všemotážka, lebo v tej všemotážke má naozaj všetko od rohlíkov až po jednotlivú bižutku. A končí tá celá edícia až bivakom, takisto je to v camo verzii. Kámo, ako dvaja, ktorí v tom bivaku môžu kľudne žiť. A v tomto príbehu títo dvaja naozaj v tomto zateplenom bivaku budú mať jednoznačné teplo. Čo sa týka tejto edície, je to edícia, ktorá je veľmi blízko prírode a samozrejme celá značka Starbytes sa snaží napredovať práve v tomto smere a my sme neni samozrejme výnimkou.